tejto relácii budú použité reklamné informácie. Reláciu Debata na telefón vám prináša Kávoholik. Vaša cesta k zážitku z kávy. Viac na www.kavoholik.sk. Vážení poslucháči, nasledujúca relácia je reláciou kontaktnou. V súlade s ustanoveniami zákona číslo 308/2000 zbierky zákona o vysielaní a retransmisii, konkrétne paragraf 16 odsek 3 písmeno A a B, si vás dovoľujeme upozorniť, že akékoľvek prejavy volajúcich do štúdia, ktoré budú osočovať, urážať alebo ohovárať akéhokoľvek hostia v programe, respektíve osobu, ktorá nie je hosťom v programe, sú neprípustné a nebudú moderátorom tolerované. Moderátor relácie poslucháča na takéto prejavy upozorní a v prípade, že poslucháč bude v tomto konaní pokračovať, odmietne poslucháča vypočuť a jeho prejav preruší. To isté platí o vulgárnych prejavoch poslucháčov, ktoré tak ako i doposiaľ nebudú tolerované a moderátor aj bez predchádzajúceho upozornenia spojenie medzi poslucháčom a moderátorom preruší. Príjemné nedeľné dopoludne. Ladíte frekvencie Rádia Frontinus a politickú reláciu a komentáre Debata na telefón s Dominikom Papalom. Príjemné a ničím nerušené počúvanie. Rada pre mediálne služby iniciovala niekoľko správnych konaní v súvislosti s programom Debata na telefón. Programu vytýka slabonázorovú oponentúru moderátora. Frontinus SRO sa s tým nestotožňuje. Nebuďte avšak prekvapený, ak budem hosťom klásť viac doplňujúcich otázok, prípadne oponovať ich názorom. Niekedy možno aj zbytočne, aj na fakt, že deň nie je dobrý, ale zlý. Tak dnes to vyskúšame. Príjemný dobrý deň želáme spolumocníkyni vlády Slovenskej republiky pre rozvoj občianskej spoločnosti pani Simone Zacharovej, magisterka MBA. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani spolumocníkyňa, poďme rovno na teda témy. Vy ste politicky možno menej známa v rámci toho politického spektra, predsa len tí spolumocníci vlády nebývajú až tak často aj v médiách, tak možno na úvod také predstavenie, teda kto ste, čo ste, odkedy ste vo verejnom, respektíve v tom politickom živote a kde ste pôsobili pred vymenovaním do samotnej funkcie, respektíve ako do úradu spolumocníca. Tak ešte raz dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie a za slovo. Ja som vyštudovala diplomáciu a ekonómiu v Spojených štátoch, kde som pôsobila necelých 6 rokov, som pracovala. Dokonca som tam stihla vyštudovať projektový manažment na vysokej škole. Pôsobila som tam v obrannom priemysle ako business development konzultant, kde som mala na starosti východoeurópsky trh. Doposiaľ celý profesionálny život som sa pohybovala v obrannom sektore a v bezpečnostných štúdiách, kde som pôsobila na rôznych manažerských pozíciách. Pani Zacharová, ten úrad splnomocnenca pre rozvoj občianskej spoločnosti, svojím spôsobom komplikovaný názov. O čom tento úrad splnomocnenca je? Na čo slúži v štáte? Lebo väčšinou teda máme splnomocnencov úradu vlády pre romské komunity a tak ďalej. Vieme to zhruba začleniť. Čo je teda tá občianska spoločnosť, respektíve ako sa úrad pričinuje o ten samotný rozvoj občianskej spoločnosti, ako vyplýva aj z jeho samotného názvu? Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rozvoj občianskej spoločnosti, áno, je to pomerne dlhý názov a zastáva aj pomerne veľa funkcií a činností. Tento úrad existuje od roku 2011, približne 2 roky bol súčasťou úradu vlády a od roku 2012 je súčasťou ministerstva vnútra. Úrad je v prvom rade poradný orgán vlády v oblasti občianskej spoločnosti a mimovládneho sektora. Jednoducho povedané, úrad je tvorcom a nositeľom viacerých verejných politik. Venuje sa participácii, zastupuje štát v diskusii s občianskou spoločnosťou, vytvára priestor pre dialog a pomáha tým, ktorí chcú veci skutočne meniť k lepšiemu. Či už máme na mysli desiatky tisíc organizácií pôsobiacich v mnohých oblastiach, významných pre náš život, ako je spoločenské, kultúrne, športové, sociálne, záujmové aktivity, pardon, alebo sú to aj jednotliví aktívni občania. Ja komunikujem a stretávam sa na dennej báze s rôznymi predstaviteľmi občianskych združení a pýtam sa na ich problémy a s čím sa stretávajú.
Ja som 6 rokov vo funkcii splnomocnenkyne vlády a tých 6 mesiacov mi dali obraz, akým spôsobom funguje mimovládny sektor a ako sa dá pomôcť všetkým tým obetavým ľuďom, ktorí pracujú pre ľudí. Ja keď som nastupovala do úradu splnomocnenkyne, tak jeden z mojich cieľov bolo pomáhať mimovládnym organizáciám vo všetkých regiónoch Slovenska. Už pri svojom nástupe som jasne povedala, že svoju podporu budem predovšetkým adresovať ľuďom, ktorí akoby v ústraní verejnej a politickej angažovanosti vykonávajú každodennú obetavú prácu. A rovnako som aj povedala, že odmietam v mimovládnom sektore akési elitárstvo, kde pár vyvolených nadobudlo dojem, že im automaticky patrí nejaká podpora štátu a dotácie. Mnohé združenia, s ktorými komunikujem, mi prezentovali názor, že sa nestotožňujú so stavom, aký aktuálne v treťom sektore je. Nie sú spokojní ani s komunikáciou nejakých samozvaných advokátov a dištancujú sa od retoriky, ktorá prekrúca pravdu a zneužíva dobré meno občianskej spoločnosti pre vlastné záujmy. Oni nechcú mať nič spoločné. Tu sa bavíme o obyčajných združeniach v regiónoch, či je to vo Svidníku, aj v Čadci, kdekoľvek, v Gabčíkove, ktorí nechcú mať nič spoločné s presadzovaním nejakých politických záujmov, kampaní a aktivít. Ku tomu sa aj dostaneme, že nie je mimovládka ako mimovládka, ale ešte predtým, ako prejdeme ku tým samotným mimovládkam, rozdeleniu mimovládok, či samotnému ich financovaniu, poďme sa spoločne pozrieť k zákonu o mimovládnych organizáciách a aký je postoj úradu ku tomu, pretože však tento zákon existuje, je podľa vás vágný, treba na ňom niečo novelizovať, prípadne o čom tento zákon pojednáva, zákon o mimovládnych organizáciách? Poďme po poriadku. Úrad splnomocnenca, alebo teda náš úrad, môj úrad, sa v téme poslaneckého návrhu novelizácie zákonov upravujúcich mimovládne neziskové organizácie angažuje už od jeho predloženia na rokovanie parlamentu. No v prvom rade o poslaneckom návrhu rokovala Rada vlády pre mimovládne neziskové organizácie ešte v apríli, na ktorej bolo členom tlmočené stanovisko v zmysle, ktorého to nálepkovanie ten zahraničný agent nepovažujú za vhodné ani za priechodné. A najmä vo svetle rozhodnutia súdneho dvora Európskej únie voči Maďarsku pár rokov dozadu. My vieme, už tú situáciu sme zažili. Uh-huh. A nebolo by správne, aby sme išli touto cestou. Skúsme sa vyhnúť problémom, ja to tak hovorím. Súčasne však zo strany medzinárodných organizácií, ktorej Slovenská republika je členom, bavíme sa o Benátskej komisii, o OECD, zaznievajú požiadavky na zvýšenie transparentnosti financovania mimovládnych organizácií. Preto, ak je tu takáto požiadavka, tak je potrebné, aby bol prijatý moderný európsky zákon, ktorý bude zohľadňovať požiadavky mimovládnych neziskových organizácií, ale bude zohľadňovať aj odporúčanie týchto medzinárodných relevantných organizácií, kde patríme. Ale ja by som, ak môžem, rada položila otázku, čo sa označením zahraničný agent vlastne chce sledovať. Ak dovolíte, ja vám toho zahraničného agenta doplním, lebo ak sa nemýlim, práve v Spojených štátoch tento zákon platí. Ja viem, že teda Spojené štáty nespadajú ani pod Radu Európy, ani Európsku úniu. Ale tam je práve, že paradoxne tento zákon, respektíve nejaký legislatívny stav tam je zadefinovaný, že mimovládky, ktoré sú financované zo zahraničia, teda z iných štátov, ako sú Spojené štáty americké, sú označené za zahraničných agentov, lebo sú dotované z vonkajšieho nejakého priestoru. Prečo teda je podľa vás problém na pôde Európskej únie? Spomínali ste, že teda Maďarsko na to teda svojím spôsobom nejako doplatilo. Tak keď to funguje v Amerike, prečo teda takéto pomenovanie, ak si pamätám správne, keď sa podpisovalo memorandum o porozumení, keď sa formovala súčasná vládna koalícia a keď Robert Fico, Peter Pellegrini a Andrej Danko mali spoločnú tlačovku, tak práve Robert Fico začal hneď na prvej tejto tlačovej konferencii hovoriť o tom, že mimovládky sa tu budú označovať, ktoré sú transparentne financované zo zahraničia ako zahraniční agenti. Funguje to aj v USA, prečo by to nemohlo fungovať u nás? Tak teda možno nejaký postoj ku tomuto?
Tak každý ten právny systém, každý ten štát je špecifický, samozrejme. Čo sa týka zákonu FARA, tak ten zákon vstúpil do platnosti Spojených štátov ešte v roku 1938. Odvtedy bol 12-krát novelizovaný, prispôsoboval sa aj tým potrebám toho systému Spojených štátov amerických. Treba brať aj do úvahy, hovorím, ten právny systém, odlišnosť jazykov, kedy ten foreign agent, alebo ten foreign agent, ako to je napísané, ten zahraničný agent, ako keby plní niečo iné. U nás to pôsobí skôr pejoratívne, kdežto v tých Spojených štátoch je to normálne oslovenie, a preto, ak môžem, tak ja by som možno k tomu povedala svoj názor, alebo teda to vysvetlila trošku našim poslucháčom. To označenie zahraničný agent, ono zo sebou samozrejme prinieslo od začiatku konflikt, pretože nebolo dobre odkomunikované. Aspoň to je môj názor. A tým však nechcem povedať, že s ním súhlasím. Ja sa technokraticky prikláňam k názoru a odporúčaniam, ako som už spomínala, tých medzinárodných organizácií a európskych právnych štandardov. Avšak verejnosti nebolo vysvetlené, čo to vlastne ten zahraničný agent, čo to vlastne je. Mimovládne organizácie logicky spanikárili, verejnosť zatiaľ tú situáciu len sleduje z pohľadu diváka a čaká, čo príde. Ja do veľkej miery aj chápem snahu a myšlienkové pochody niektorých politikov o nastavenie tohto termínu. No povedzme si na rovinu, že skutočne, že koľko ľudí si dalo námahu a prečítalo si ten zákon, informovalo sa, čo to vlastne ten americký zákon FARA je, právna úprava v organizácii, alebo teda právna úprava organizácií v registri zahraničných agentov v zákone FARA je diametrálne odlišná. Nehovoriac o tom, že tú hlavnú časť, to gro zákonu FARA, tvorí časť o lobbingu. No a ten my na Slovensku nevieme ešte stále právne uchopiť. A je nutné poznamenať, že pokiaľ niektoré mimovládky vykonávajú politickú prácu, ovplyvňujú tým verejnú mienku, respektíve počas volebnej kampane môžu takýmto spôsobom vstúpiť do politického súboja, alebo môžu dokonca ovplyvniť a zvrátiť situáciu až na zmenu politického režimu, nemali by sme byť naivní, že toto sa u nás nestalo, alebo že sa to nedieje, pretože sa to stalo už aj u nás. Politicky motivované organizácie majú pri dostatku finančnej podpory obrovskú silu. To si povedzme na rovinu. A vedia aj významne ovplyvňovať politickú situáciu v krajine. A toto je práve tá naplnená skutková podstata ovplyvňovania verejnej mienky a samozrejme aj lobbingu. No a potom je na mieste začať uvažovať o právnej úprave ako v Nemecku napríklad. To politické nadácie, štiftungy. Tam si myslím, že je veľká, alebo teda pokiaľ tu je takáto spoločenská objednávka, tak je potrebné, aby sa zákonodarci nad týmto zamysleli a možno niečo takéto budúcnosti, blízkej budúcnosti pripravili. Ja by som pri tvorbe zákona začínala práve tam. Ale treba však dodať, že lobbing je bežnou a legálnou pracovnou metodou v mnohých krajinách. Ja som ho zažila práve v Spojených štátoch amerických. Nie je to nič extraordinárne. Dokonca plne legálne. Uh-huh. Ale hovorím, to je na inú debatu. Uh-huh. Poďme na financovanie mimovládok, pani spolumocnenkyňa, pretože za poslednú dobu tu máme taký nejaký spoločenský nešvár, obzvlášť počas tejto vládnej koalície, kedy poukazujú a poukazovala táto, alebo teda čelní predstavitelia súčasnej vlády a koalície na určité typy mimovládok, ako sú financované a tak ďalej. Je to teda zlé byť financovaný zo zahraničia? Je to v poriadku? Malo by to byť viac transparentné? Nemalo by to byť verejne dohľadateľné? Pretože keď sa pozrieme možno aj na mnohé výročné správy mnohých neziskových organizácií, občianskych združení, zovšeobecníme mimovládky, tak nie každé to ročné nejaké vyúčtovanie alebo teda nejaká tá ročná zápisnica je dvakrát transparentná, veľa vecí je tam nejasnosti. Nebudem menovať konkrétne mimovládky, hovorím vo všeobecnosti, že sú aj takéto výročné správy. Tak teda, chcete to financovanie stransparentniť, alebo chcete to nechať tak, ako to je? Určite. Opäť, ja si myslím, že pokiaľ je tu takáto spoločenská objednávka, je potrebné sa na ňu pozrieť, je potrebné celý ten systém, celý ten proces ako keby zevalo a pozrieť si, že
čo robíme dobre, kde by sme sa mohli zlepšiť. Ja ešte k tomu slovenskému zákonu, ja osobne vždy hľadám pozitíva a vidím veľký priestor pri príprave, respektíve zmene aj tohto aktuálneho navrhovaného poslaneckého zákona o mimovládnych organizáciách. Práve už aj, ako ste vyspomenuli, spomínanej transparentnosti transakcií a správe finančných prostriedkov. Tou cestou transparentnosti nám odporúčajú, že ako som spomínala, jednak aj mnohé medzinárodné organizácie, jednak aj finančná akčná skupina, ktorá nám odporúča nastavenie správnych mechanizmov a pravidiel transparentnosti v záujme znižovania trestných činností. A toto je práve to, kde chcem poukázať, aby skutočne, ako ste aj vypovedali, tie výročné správy boli dobre napísané, boli podrobne napísané, bolo uvedené to účtovníctvo, aby sme predišli či už nejakým ilegálnym machináciám. Ale samozrejme sú tu aj väčšie delikty, ako je boj proti terorizmu, ilegálne prevádzačstvo a tak ďalej. Aj na Slovensku sa stretávame so zneužívaním systému, kde napríklad občianske združenie, ktoré sa tvári ako organizácia vykonávajúca sociálnu prácu, a je to v skutočnosti SBSK, ktorá si veselo fakturuje podnikateľské služby. Takže prípadov je pomerne veľa a ja si myslím, že jednotné a spravodlivé nastavenie podmienok pre všetky formy mimovládnych neziskových organizácií a vhodná a primeraná priehľadnosť procesov financovania mimovládnych neziskových organizácií je na mieste. A ja by som sa ešte povenovala tomu financovaniu mimovládok, ako ste na začiatku spomínali, na začiatku tejto otázky. V 90. rokoch sem prišli nejaké základné modely, ktoré boli prinesené zo západu. Bol veľký záujem vtedy o podporu filantropie zo súkromných zdrojov a bolo treba nastaviť nejaký fungujúci mechanizmus verejných zdrojov. Mali sme jeden dotačný zákon, neskôr bola prijatá úprava pre dotačné zákony jednotlivých rezortov, vznikali verejnoprávne fondy, zbierky, bola prijatá daňová asignácia, mimochodom tento rok je 20. výročie založenia mechanizmu asignácie 2% právnických osôb. Mm-hmm. No, to sú tie teda spomínané 2% z dane, keď sa nikto rozhodne darovať. Nejdem robiť teda reklamu nejakým mimovládkam a tak ďalej, ale teda chcem darovať nejakej mimovládke, ktorá prispieva na rakovinu deťom, alebo teda tam pomáha hore dole a tak ďalej. Aby sme to teda vysvetlili, tú asignáciu dane. Áno. No a táto asignácia právnických osôb vytvorila aj priestor pre špekulantov, ktorí si zakladali združenia práve za účelom presunu svojich financií. Tým však nechcem povedať, že asignácia je zlý mechanizmus. Práve naopak. Vytvorenie asignácie bol úspešný milník pre tretí sektor a na jeho dodržiavanie a tým aj na správnu funkciu slúži práve tá spomínaná transparentnosť vo finančných transakciách. Takže zase sa vracame ako keby späť k tej vašej otázke, alebo teda ten kruh sa uzatvára, že skutočne tak, ako musíte viesť firmu a musíte mať transparentné účtovníctvo, ja si myslím, že je úplne na mieste, aby mimovládne neziskové organizácie mali takýmto spôsobom to svoje v úvodzovkách účtovníctvo a tie výročné správy transparentné a čisté. Ostatne ja sa rozprávam s mnohými predstaviteľmi tretieho sektora, ktorí nemajú absolútne žiadny problém a povedia, pani splnomocnenkyňa, nevidíme žiadnu prekážku v tom, aby sme písali podrobné výročné správy, čo už mnohé aj robia, napriek tomu, že im to neukladá zákon, pretože ten zákon momentálne teraz je nastavený tak, že výročné správy, podrobné výročné správy musia dokladovať iba určité právne formy. No tak myslím si, že je na mieste, aby sme výročné správy, alebo teda tie pravidlá zjednotili pre všetky právne formy. Poďme teraz na rozdelenie mimovládok. Nie je mimovládka ako mimovládka. A to treba vysvetliť aj mnohým občanom, pretože nie každý sa zaujíma o mimovládky a o tretí sektor. Predsa len začalo to byť viac tak medializované, obzvlášť za tejto vlády, keď začali poukazovať aj na mimovládky, ktoré sú nejakým spôsobom prepojené na podpredsedu Národnej rady a predsedu, alebo teda lídra opozície, pána Michala Šimečku. Ku tomu sa ale dostaneme v ďalšej otázke. Lebo sú tie mimovládky, ktoré robia naozaj, nazvime to charitatívnu činnosť, pomáhajú a suplujú štát
v krízovým nejakým skupinám obyvateľstva. Potom sú mimovládky, ktoré sa venujú hľadaniu pravdy, nejako možno viac diplomatickejšie nazvané. No a potom sú mimovládky, ktoré častokrát pripomínajú ako keby také skryté politické strany. Že nie je to oficiálne politická strana, ale vykonávajú takú teda činnosť, že ako nejaká možno opozičná strana a podobne. Ako by sme teda mohli rozdeliť mimovládky? Nie, že na dobré a zlé, nechcel by som to takto klasifikovať v tomto našom rozhovore, ale možno ako by mali vnímať ten rozdiel aj občania medzi mimovládkou a mimovládkou a zároveň ako ho vnímate aj vy osobne? Ten zákon na Slovensku hovorí jasne, máme určité právne formy mimovládnych neziskových organizácií, či je to občianske združenie, nadácia, neinvestičný fond a tak ďalej. Ja nebudem týmto akoby nudiť našich poslucháčov. To rozdeľovanie, ako ste vypovedali, na dobré a zlé, to takisto myslím si, že nie je na stole, alebo nie je to téma dňa. To kadrovanie nám nikdy nepomohlo, ani nám nepomôže. Sú mimovládne organizácie, ktoré sa venujú, alebo tam všetky mimovládne organizácie sa venujú všeobecne prospešným činnostiam. Tých všeobecne prospešných činností je 10, definuje ich zákon, či už je to humanitárna práca, sociálna práca, ochrana životného prostredia a tak ďalej týchto aktivít je pomerne dosť. Na Slovensku máme viac ako 69 tisíc organizácií, z toho ale iba tretina je aktívna, preto aj tu je na mieste možno zase sa pozrieť na ten zákon a ako keby vložiť do neho tie moderné európske prvky. Poďme sa pozrieť na to, ktoré organizácie sú ako keby spiace, nefungujúce. Poďme to celé skrátka zrevidovať a dať to, učesať to, ako keby dať tomu hlavu a petu. A viete, ešte k tomu financovaniu zo zahraničia, čo ste spomínali na začiatku. No ja sa vás pýtam, je mimovládka, ktorá robí prospešnú činnosť, sú to dobrovoľní záchranári, dostanú od jednej nemenovanej automobilky, samozrejme zahraničnej, dar. A z tohto daru si nakúpili dron, aby teda mohli sledovať aj neprístupné oblasti v teréne. Z tohto daru si nakúpili nejaké lana, nejaké potrebné vybavenie, keď chodia samozrejme pomáhať a zachraňovať. A moja otázka je, sú zahraničný agent? Takže treba rozlišovať, ja si myslím, že treba sa na to pozrieť vždy so zdravým rozumom. A opäť, ako som povedala, pokiaľ sú tu určité organizácie, ktoré vykonávajú ten politický aktivizmus a súplujú tie politické činnosti niektorých politických strán. Častokrát opozíciu. Je na mieste prehodnotiť, či nám ako krajine je potrebné takýto zákon o politických mimovládkach, alebo teda o týchto politických nadáciách, ako som povedala, štiftungoch. To je úplne bežné vám v Nemecku. Majú rôzne vládne strany, svoje štiftungy, ktoré ako keby tú ideológiu hovoria a pretlačajú v tom priestore práve tej svojej strany. Takže pokiaľ tu je takáto spoločenská objednávka, štát by na ňu mal reflektovať. Práve to som sa išiel opýtať, lebo máme množstvo mimovládok, ktoré idú zachraňovať demokraciu, ktoré idú zastavovať to, hento, tamto. Nechcem konkrétne menovať tie mimovládky, ale že teda naozaj, keď sa častokrát pozrie človek na ich činnosť, a tak sa možno zamyslí, že od čoho táto mimovládka prospešná je. Pomáhať nepomáha žiadnej ohrozenej skupine, iba teda naozaj robí opozičnú prácu a do toho častokrát býva podporená aj nejakými grantami od rôznych fondov, úradov a tak ďalej. Ku tomu sa dostaneme v rámci teda témy podpredseda parlamentu a líder opozície, pán Šimečka. Ja si myslím, myslím si, že pokiaľ určitá mimovládka, takto, watchdogové organizácie, ktoré sa venujú ochrane ľudských práv, ktoré sa venujú ochrane demokracie, sú podľa môjho názoru dôležité a majú svoju nezastupiteľnú funkciu v každom štáte. Pretože politici, som toho názoru, že politici musia byť kontrolovaní.
a musí sa im pozerať, musí sa im pozerať na prsty. Takže áno, tieto organizácie alebo činnosť a funkcie týchto organizácií sú na mieste, len potom je otázne, koho záujmy zastupujú určité organizácie, ale nepúšťala by som sa teraz do tejto debaty, lebo myslím si, že máme ešte ďalšie témy. Máme ďalšie témy, aj tú, ktorú som pred pár minútami naznačila, to je práve téma odvolávania podpredsedu parlamentu a lídra opozície, pána Michala Šimečku, predsedu Progresívneho Slovenska. Aký je váš postoj ku tomuto? To je prvá vec. A druhá vec, práve teda to gro, prečo ho chce súčasná vládna garnitúra, respektíve koalícia, odvolať, je preto, že práve mimovládky, ktoré vlastní alebo sú v riadiacich štruktúrach daných mimovládnych organizácií, sú práve príslušníci jeho rodiny, od strýka cez mamu, cez jeho životnú partnerku a podobne. Tak teda, aký je váš postoj ku tomuto? To je ad 1. Či teda je to odvolávanie naozaj legitímne typu, že či je to košer, toto odvolávanie? No a zároveň, ako sa pozeráte na tú činnosť tých mimovládok, ktoré teda majú niečo, nejaké dočinenie s pánom Šimečkom, spolu aj s tými finančnými prostriedkami, ktoré dané fondy, ktoré sú pod gestiou napríklad Ministerstva kultúry, investovali do týchto mimovládok v rámci teda nejakých víziev. Viete, pre mňa ako verejného činiteľa, ako vysokého štátneho úradníka je to politická otázka a ja nechávam kompetentných, aby sa k tejto téme postavili čelom. A ako občana bola som presvedčená, že politická kultúra Michala Šimečku je na vyššej úrovni. Je to práve on, ktorý neustále útočí a kritizuje na vládnych predstaviteľov. Pozrite, mal možnosť ukázať, že je iný, že je lepší, že je európskejší, ako sa on prezentuje. Neurobil to. Naopak, štýlom obhajoby dokázal, že jeho strana ani on osobne nie sú žiadnou reálnou alternatívou voči dnešnej vláde. Čo sa týka aktivít mimovládnych organizácií, ktoré sú nejakým spôsobom prepojené na rodinu pána Šimečku, je neprijateľné, aby rodinní príslušníci vrcholového politika získali za obdobie jeho aktívneho pôsobenia viac ako 1 000 000 eur z verejných peňazí, povedzme to tak. Ja by som to iba takto zhodnotila. Ako pomáhajú mimovládky v spoločnosti v dnešnej dobe, keď sa na to pozrieme takto teraz? Signifikantne a v rôznych oblastiach. Medzi týchto aktívnych občanov, ktorí pomáhajú, by som zaradila aj dobrovoľníkov, ktorí dennodenne pomáhajú v sociálnych službách, v zdravotnej oblasti, vo vzdelávaní, v ochrane životného prostredia. Alebo sú to dobrovoľní hasiči, dobrovoľní záchranári, dobrovoľní pátrači, ktorí pomáhajú zachraňovať ľudské životy. A ja chcem týmto poďakovať všetkým dobrovoľníkom, dobrovoľným hasičom, záchranárom, celému týmu dobrovoľnej civilnej ochrany, že za posledných niekoľko desiatok hodín nasadzovali svoje sily a pomáhali pri sanovaní poveternostnej situácie, ktorá momentálne je. A vďaka za ich profesionálny prístup a hlavne ten obetavý prístup. Ja mám medzi nimi veľa známych, veľa kamarátov, ktorí sú momentálne v teréne, pomáhajú odčerpávať vodu zo zatopených pivníc, či už v Malackách, v okolí Mijavy a tak ďalej. Takže ja im veľmi, veľmi ďakujem za túto prácu. A práve pre tieto organizácie sa snaží náš úrad vytvárať čo najlepšie podmienky. Aj prostredníctvom akreditácie, čo znamená štátne overenie spôsobilosti pre organizácie a prijímateľov dobrovoľníckych aktivít, ktoré zaručuje ako keby tú kvalitu ich programov, ich práce. V tomto roku sme poprvýkrát vyhlásili výzvu na predkladanie žiadosti o udelenie akreditácie a ja som presvedčená, že sa do nej zapojí čo najviac organizácií, ktoré budú chcieť preukázať, že vedia robiť kvalitné programy pre dobrovoľníkov a tým pádom sa budú môcť ako prvé prezentovať a pochváliť takouto štátnou známkou kvality. A ja by som ešte dodala jednu vec ako príklad. V rámci Týždňa dobrovoľníctva 2024, ktorý sa teda koná každý rok, sa do dobrovoľníctva zapojilo viac ako 5500 ľudí.
A títo ľudia venovali spolu viac ako 16 000 hodín dobrovoľnej činnosti. No a ak by sme to chceli vyčísliť na ekonomickú hodnotu tejto práce, tak sa dostaneme k sume vyše 93 000. No a ja si myslím, že to už je celkom nezanedbateľná suma, celkom zaujímavá. Takže tie mimovládky spoločnosti pomáhajú a robia veľmi dobrú úslušnú prácu, najmä tie, ktoré pôsobia v regiónoch. Ostatne boli to mimovládne organizácie, ktoré na situáciu na ukrajinských hranicách zareagovali prvé a prvé poskytli tú základnú, tú bazálnu pomoc ľuďom, ktorí skutočne utekali s igelitkou v ruke a hľadali to prístrešie, to bezpečie a to teplo. Mm-hmm. Poďme ďalej. Na záver otázka tej prvej časti politickej relácie a komentárov debata na telefón. Teraz ste teda spomenuli, čo úrad chystá, projekt a tak ďalej. Akým smerom chcete, aby sa váš úrad uberal? Lebo predsa len príde nový minister na rezort, má nejakú svoju predstavu o smerovaní rezortu. To isté, keď príde nový splnomocnenec vlády na úrad splnomocnenca, tiež má nejakú víziu, ako chce úrad viesť, čo chce s úradom dokázať, kam ho chce ďalej posunúť, ako chce ho možno spropagovať, zviditeľniť, samozrejme v tom dobrom slova zmysle. Tak teda, aký je váš plán s úradom? Máte pred sebou ešte 3 roky. Tých projektov je pomerne veľa. Jednak vypracovávame aj rôzne dôležité koncepčné materiály na riešenie verejných politík štátu. Čo sa týka tých samotných projektov, tak na prelome 2024-2025 spúšťame projekt vytvorenie návrhu jednotného systému redistribúcie potravinovej pomoci. Ono je to taký zložitý názov. Skrátke je to národný projekt Potravinová pomoc, ktorý bude v objeme viac ako 3,5 milióna eur financovaný z programu Slovensko, cieľ 4. A ide o navrhnutie stabilnej siete systému, prostredníctvom ktorého sa bezpečné potraviny od tých, ktorí majú potravinové prebytky, dostanú k tým, ktorí tých potravín dostatok nemajú. Konkrétne napríklad z prvovýroby, z potravinových reťazcov, ale aj z farm, ľuďom, ktorí sú v náročnej životnej sociálnej situácii. Máme ďalší projekt, ktorý už je spustený a ktorý už beží, alebo je teda vo fázi realizácie. To je projekt integrácia štátnych príslušníkov tretích členských krajín, vrátanie migrantov. My si musíme uvedomiť, že na Slovensku stávame baterkárne, prichádza Volvo, prichádzajú rôzne veľké fabriky, ale nemáme tú pracovnú silu. Uh-huh. Vieme, že dnes na Slovensku chýba 50 000, poviem to trošku tak pejoratívne, ako keby kusov pracovnej síly. Nuž, je dosť možné, že tam nebudú robiť práve slovenskí občania. Budeme potrebovať zahraničnú pomoc. Ale tých zahraničných pracovníkov musíme integrovať. Musíme im vytvoriť podmienky, aby mali dôstojný život, aby neskončili niekde v ubytovni na periférii miesta, kde už je veľká šanca, že keď prídu z práce, nebudú mať ten život taký, dajme tomu, ako by som to povedala, rodinný, plnohodnotný. Je tu nejaká, určite to poznáte, sú aj rôzne ubytovne, kde sa dejú možno aj niekedy ilegálne, ja nechcem povedať, že ilegálne veci, ale jednoducho tí pracovníci možno podgurážení niekedy alkoholom a tak ďalej páchajú nejaké priestupky. Takže poďme sa vyvarovať tomu, tú integráciu a tú migráciu nezastavíme. To si povedzme na rovinu, že jednoducho ten svet speje týmto smerom. Ale poďme im vytvoriť podmienky na to, aby si tu mohli priniesť svoju rodinu, aby mohli dieťa začleniť do školského systému, aby sa mohli začleniť do sociálneho systému, aby mohli platiť dane. Každý daňový poplatník je len plus pre tento štát. Takže myslím si, že na toto je tá integrácia veľmi dobrá a je to veľká téma, ktorú by štát nemal posúvať do úzadia. On nie je migrant ako migrant, samozrejme, pretože poznáme aj tú vlnu migrácie, keď
každý sa volal Ahmad neviem aký a bol narodený 1.1.95. To znamená, že áno. S tým, že pani spolumocníkyňa Zacharová, ešte teda možno také doplnenie, možno tým je to, že nám chýba 50 000 ľudí ako pracovnú silu preto, pretože práve v tomto období má Slovensko historickú najnižšiu nezamestnanosť od svojej samostatnosti. Rozprávali sme sa aj s ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny Erikom Tomášom, ktorý nám to pred pár dňami potvrdil, že áno, Slovensko je práve v štádiu, kedy máme historicky najnižšiu nezamestnanosť, čo je zároveň výhoda, ale zároveň na druhej strane, keď prichádzajú tieto nové strategické investície do republiky, je to možno menšia nevýhoda. Áno, štát sa musí postaviť čelom k tejto výzve a musí ju riešiť veľmi, veľmi rýchlo, ako som povedala, na toto je aj práve ten nástroj toho vytvárania veľkej politiky, ktorou práve integrácia je. Ale ak sa môžem vrátiť ešte k tej otázke, čo úrad chystá, aby som to nejak zaramcovala. Ako som povedala, tých projektov máme veľmi veľa. Ten úrad má svoje miesto v štátnej správe, má veľmi dôležité miesto v štátnej správe. Špecificky sa zameriavame napríklad aj na vzdelávanie kolegov, či už z iných ministerstiev, alebo regiónov a samosprávy. Dlhodobo realizujeme vzdelávací program Učiace sa inštitúcie a Učiace sa regióny, mesta a obce. Tam už sme doteraz vyškolili viac ako 100 úradníčok a úradníkov vo verejnej správe. Ja osobne to je taký môj osobný milník, alebo teda ten cieľ, považujem aktívnu spoluprácu s mladou generáciou, ktorej sa usilujem prostredníctvom spoločných diskusí ukázať, ako byť aktívnym občanom, respektíve ako sa môžu zapájať mladí ľudia do vecí verejných. My sme v minulom školskom roku už mali diskusie v Prešove a v Novom meste. V tomto školskom roku pripravujeme ďalšie v Rimavskej Sobote, ale aj tu v Žiline. A chceme mladým ľuďom ukázať, že práve oni sú tí, ktorí nie sú zaťažení minulosťou, nie sú zaťažení tou politikou, majú možnosť vzdelávať sa, spoznávať svet, rozhodovať sa o tom, akú budúcnosť chcú, ale aj o tom, v akej krajine chcú žiť. Len je potrebné tým mladým ľuďom to povedať. Naše aktivity sa samozrejme neviažú len ku Slovensku, ale spoluprácu rozvíjame a nadväzujeme aj so zahraničím. Úzko spolupracujeme s kolegami z Európskej komisie, rozbiehame spoluprácu, aktívnu spoluprácu s OECD. Ja chcem povedať ešte možno jednu takú vec. Bez tretieho sektora dnes neprežijú mnohé odvetvia. Veľká časť sociálnej starostlivosti, DSS-ky, domovy seniorov a diakonie. Ako sa chce štát postarať o týchto ľudí? On nemá na to kapacity. Nehovoriac o hospicových centrách, kde sú ťažko choré detičky. Situáciu, ako som už povedala, na hraniciach, na ukrajinských hraniciach sanovali práve mimovládne organizácie prvé, ktoré tam boli dobrovoľníci, ktorí tam stáli v mraze a v zime a v ťažkých podmienkách a pomáhali ľuďom, ktorí utekali pred vojnou. Ale aj mnohé športové kluby a organizácie, ktoré vychovávajú športovcov, oni sú vďační za každé jedno euro. Máme tu organizácie, ktoré sa venujú napríklad hypoterapii. Na základe odbornej práce so zvieratami pomáhajú pacientom, zväčša deťom, prekonávať psychické traumy, rôzne poruchy, bipolarity. Ako som už spomínala, dnes dobrovoľní hasiči, dobrovoľné pátracie týmy, dobrovoľná civilná ochrana, to sú všetko mimovládne organizácie. Ja si myslím, že tie problémy budú stále, ak nebude nastavené jasné, spravodlivé a skontrolovateľné a zrozumiteľné prerozdeľovanie tých verejných, ale aj európskych prostriedkov. Mojou takou víziou je vniesť do veci svetlo. Tá transparentnosť a pomáhať tam, kde je treba. Ono, tá občianska spoločnosť nie je žiadny elitársky klub a žiadna skupina vyvolených, ktorí diktujú smer. To sme my všetci ľudia, ktorí si vytvoria spoločný priestor, napríklad na komunitnú záhradku, kde si dopestujú zeleninu, ovocie, cez leto sa stretávajú s rodinami. Organizácie ako aj napríklad klub modelárov, folklórny súbor, organizácie, ktoré sa venujú ochrane kultúrnych pamiatok, alebo rôzne vzdelávacie inštitúcie.
Ono, každý, kto má chuť meniť veci v našej spoločnosti k lepšiemu a má dostatočne dobré riešenie na zmeny, či už tie veľké systémové alebo aj malé, by mal dostať adekvátnu podporu. A ja si myslím, že tú situáciu treba aj okolo toho tretieho sektora momentálne teraz treba riešiť v pokoji. Diskutovať, ale najmä byť k sebe úprimný, dodržiavať tú elementárnu slušnosť. Mojou prácou nie je hľadať nepriateľa a poukazovať na nepriateľa. Ja chcem hľadať riešenia pre tretí sektor a ten tretí sektor so štátom spájať. Pani Zacharová, ďakujem vám veľmi pekne za prvú časť politické relácie a komentárov debata na telefón s Dominikom Papalom. A telefónna linka už nám niekoľko minút zvoní, takže toto sú naše kontakty a o pár sekúnd ideme na prvý z vašich telefonátov. Toto sú naše kontakty. Telefonujte 041 76 333 33. SMS-kujte 0903 398 983. Mailujte studio@frontinus.sk. 0417 76 333 33 sú kontakty, respektíve telefónna linka, na ktorú môžete telefonovať tak ako každú jednu nedeľu, aj túto nedeľu. Rovnaké pravidlá. 60 sekúnd pre každého jedného z vás na položenie poslucháckej otázky a teda prvých 60 sekúnd dostáva prvý poslucháč, ktorý by mal byť na linke. Príjemný dobrý deň, ste v éteri, nech sa páči, vašich 60 sekúnd. Dobrý deň, prajem. Ty je posluchačka z Kisúc. Pekne vás vítam, aj vás, pán moderátor, aj pani Zacharovú. Ja by som sa len chcela opýtať, povedzte mi, pani Zacharová, kto je tu najzraniteľnejší občan v tomto štáte? Ešte som nikdy nepočula, ale podľa mňa sú to buď Romovia, alebo matky živiteľky, alebo ktoré opustili svojich mužov, alebo ľahké ženy. Ten, čo pracoval 50-55 rokov, dôchodok dostane, taký istý, ako čo nerobil, alebo robil len 50 rokov a má 400 eur podpory, ako ten, čo má 450 dôchodku. Je to veľká hanba. Ja by som 75% mimovládne organizácie zrušila, je to 60 tisíc, je to veľa, veď mali by sa zrušiť len preto, lebo to sú zlodeji štátu, ako sú Šimečkovci, ktorí berú obrovské 100 tisíce. Opozícia má čo robiť, aby to uhrala, aby to zakročila. Oni majú na to právo. Chcem sa ešte opýtať... Vyše minútky ubehlo. Ďakujeme. Pani spolomocníkyňa, nech sa páči. Tak teda, kto je podľa vás najzraniteľnejší v štáte? Ktorá skupina, ktorá vrstva? Ako sa pýtala pani poslucháčka. Ďakujem veľmi pekne za otázku. V podstate pani poslucháčka aj vymenovala. Presne tak, sú to matky samoživiteľky, sú to dôchodcovia, ktorí sú v ťažkej situácii, sú to mladí ľudia. My vieme dnes, že na východe štatistika hovorí, že na východe sú deti, ktoré nemajú ani jednu teplú stravovaciu jednotku za deň. No to je skutočne problém tohto štátu, to je katastrofálna situácia, takže je potrebné, aby sme tieto problémy riešili, je potrebné, aby sme sa na to pozreli skutočne triezvou optikou. A ako spomínala aj pani, my máme momentálne teraz rozpracovaný na úrade projekt, ktorý sa venuje ako keby ženskej chudobe, pretože vieme, že skutočne matky samoživiteľky majú obrovský problém v tomto štáte. Je veľký problém sanovať starostlivosť o dieťa, chodiť do práce na smenu. A povedzme si na rovinu, že tá žena nemá absolútne žiadny život. Chodí do práce, z práce, svoje dieťa vidí iba vo večerných hodinách, keď príde, a o pobednejších hodinách, keď príde zo školy. A táto situácia je dlhodobo neriešiteľná. Takže tu ako keby apelujem aj na možno na mimovládne neziskové organizácie, ktoré sa venujú práve takýmto aktivitám, aby zapli tie motory ešte viac a tejto téme sa začali venovať oveľa intenzívnejšie, pretože vždy je potrebné ten problém priniesť z dola. Tam sú tie problémy a pokiaľ aj tá neziskovka má tú silu ten problém doniesť do Bratislavy, a
zabezpečiť to riešenie, hej, a aj systémové riešenie toho problému, tak je to na mieste. 041 76 333 33 a ďalší poslucháč by mal byť v éteri. Dobrý deň a váš priestor 60 sekúnd. Dobrý deň, pani Zacharová, vítajte v Žiline, Stanislav pri telefóne. Pani Zacharová, počúvam vás a musím konštatovať, že ste boli opravdu na dobrom školení v tej Amerike. Bolo cítiť z vašej reči. Chcem povedať, mám pred sebou knihu Utajované dejiny USA a pod nápis je Skurvená Amerika. Nie je to žiadne. Prosím, a musím vás dať dole z linky, pardon. Netolerujeme vulgarizmy a žiadne osočovanie vetery, to znamená, že bez ohľadu na to, že je to názov knihy. Pani Zacharová, ak sa chcete vyjadriť, nech sa páči, ale naozaj, milí posluchači, podliehame pod regulačný orgán s názvom Rada pre mediálne služby. Sme v živom vysielaní, to znamená, že keby sme túto reláciu prednahrávali dopredu, vieme ten vulgarizmus vystrihnúť, vypípať, stíšiť, stlmiť. Následne má potom Rádio Frontinus pokuty a sankcie. To znamená, že naozaj prosím, pokiaľ chcete, aby sme to pre vás vysielali ďalších 30 rokov, ako pre vás 30 rokov vysielame, tak snažme sa naozaj v éteri správať maximálne slušne a keď je aj nejaký vulgarizmus v nejakom názve, tak ho treba si domyslieť alebo ho vynechať. Pani spolumocnenkyňa, nech sa páči. Ja veľmi pekne ďakujem pánovi poslucháčovi za otázku. Nie som americký agent. Napriek tomu, že som, ako som spomínala už v úvode nášho rozhovoru, v Spojených štátoch amerických som žila. Takmer 6 rokov. Mám tú skúsenosť veľmi blízku, veľmi osobnú. Mnohé veci, ktoré sa v Spojených štátoch dejú, či už je to na politickej scéne, ale aj v bežnom živote, s mnohými veciami nesúhlasím. A tak ako mnoho mladých ľudí, ktorí študovali v zahraničí, ktorí pracovali, skúsili ako keby ten zahraničný chlebík, a ja som sa vrátila domov, pretože Slovensko je moja krajina, je to môj domov, chcem svojou trošku prispieť k tomu, aby sa tu žilo lepšie. A ja tu jedného dňa budem vychovávať deti, je tu celá moja rodina. Takže treba vždy na to pozerať ako keby z obidvoch strán. To, že som žila v Amerike, ešte neznamená, hovorím, že som americký agent, takže ja aj pozdravujem ešte raz pána poslucháča, prajem mu všetko dobré a tú knihu mimochodom, ktorú spomínal, som čítala. Tak, to by sme mali. 041 76 333 33. Ďalší poslucháč by mal byť v našom éteri. Áno, dobrý deň. Ja chcem pani Zacharovú poprosiť, aby mi niečo povedala, abych nemal averziu voči Amerike, pretože... Pán poslucháč, už ste volali, ja musím vás opäť zhodiť z linky. Každý pani Zacharová, máme nejaké pravidlá u nás v éteri, každý má 60 sekúnd na položenie otázky, tak ako je v úvodnom ustanovení, nemôže osočovať, urážať, používať vulgarizmy a rovnako každý sa má dovolať právo iba jedenkrát, aby mali priestor aj ďalší poslucháči, to znamená, že ďalší poslucháč v éteri, dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, no konečne som sa dovolal, tu Augustín z Bošáce. Pán redaktor, skontrolujte si to, či vám to dobre dnes funguje. Ale pani Zacharová, sledujem vaše kroky, musím povedať, že veľmi dobre, pretože občianska spoločnosť to nie sú len politické mimovládky, ale pomáhajte predovšetkým ľuďom, čo sa starajú o seniorov, nezabúdajte na nich. Sú ohrození ich Bedačil, Heger, Matovič a tak ďalej. Ale chcem sa opýtať aj, či nejako podporujete dobrovoľných hasičov, čo sú tiež v podstate mimovládne organizácie a dnes pomáhajú so záplavami. Teda držte sa, nedajte sa a neustupujte Sorošovcom. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Pani Zacharová, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne za otázku. A áno, presne dobre ste poznamenali, mimovládne organizácie, a ja už som to dnes spomenula, sú aj dobrovoľní hasiči, sú aj dobrovoľní záchranári, dobrovoľné pátracie týmy, dobrovoľná civilná ochrana. Takže ja všetky tieto aktivity podporujem, budem sa snažiť im
pomôcť čo najviac, samozrejme aj s finančným plnením. Na to tu predsa máme monitorovacie výbory, na to tu máme komisie, kde by sme mali tieto problémy prejednávať a zaisťovať, aby aj oni sa dostali k finančným prostriedkom na svoje projekty a aby jednoducho tá práca, ktorú robia, bola trošku, povedala by som to, zaistená aj tou finančnou podporou a tým finančným plnením, pretože to potrebujú. 041 76 333 33 je telefónna linka, na ktorú stále telefonujete. Dobrý deň, váš priestor 60 sekúnd na položenie vašej otázky. Dobrý deň, vítam vás, aj vás pán moderátor. Chcem sa spýtať, že prečo sa nedá viacej do sociálneho systému pre seniorov, pre opatrovateľky, veď nakoniec sa dáva stále iba doktorom, sa zvyšujú platy, ale pritom ani viacej nerobia. Platy majú vysoké, ale robia takisto, ako aj robili predtým. Takisto zdravotným sestram, tí majú takisto pekné platy učiteľom. To sú stále typy ľudí, ktoré sa majú veľmi dobre. A tá ostatná časť obyvateľstva tu trpí. A chcem iba povedať, že nemali by sa tu dávať ľudia z cudzých zemí, pretože neviete, kto to tu príde. Všelijaké choroby sú. Teraz tu dovlečú svoje rodiny. Hej, tam treba dať veľké peniaze. Prečo sa tu nedá pre našich ľudí? Veď to je, keď je tu taká veľká nezamestnanosť, tak teda urobím tak, rôzne rekvalifikácie, nech sa tí ľudia učia, nech majú nejaký prístup k tej práci a nie poberať nejaký pár šuční. Tom treba rozmýšľať. A mimovládky, ktoré cicajú na štát, treba úplne zrušiť. Netreba sa s nimi maľovať a treba ich úplne zrušiť. Dovidenia. Ďakujeme pekne. Pani Zacharová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne posluchačke za otázku. Ja v podstate v mnohom súhlasím s pani posluchačkou. Chodím často do regiónov. Rozprávam sa s predstaviteľmi miest a obcí, s ľuďmi, z mimovládok, ale aj z univerzít, z akademickej obce. Všetci sme sa zhodli na tom, že v regiónoch sa dejú skvelé veci, aj práve v sociálnej oblasti, o ktorých mnohí ako keby nemajú odkiaľ vedieť. Ja preto žiadam zástupcov aj v komisiách, aby zohľadňovali potreby regionálnych mimovládok, reflektovali na ich aktuálne problémy a hľadali na to spoločné riešenia. My presne aj na sociálnu prácu a na suplovanie toho sociálneho systému štátneho my nemôžeme čerpať na úrovni 2% a následne potom po diskusiách na rôznych miestach na Slovensku a s rôznymi participantmi ja počujem iba o chýbajúcich financiách. No je ich povinnosťou, je našou povinnosťou prinášať podnety, vyvolávať odborné diskusie a hľadať v spolupráci so štátom všetky možné cesty, ako pomôcť efektívne čerpať financie na dobré projekty, aj práve v tom, čo spomínala pani posluchačka, v tej sociálnej práci. Je dôležité aj skúmať tie jednotlivé organizácie na základe ich konkrétnych činností a financovania, než ich odsúdiť na základe nejakých všeobecných obvinení. 041 76 333 33. Ďalší poslucháč by mal byť na linke. Dobrý deň, váš priestor 60 sekúnd. Dobrý deň, prajem. Ja vás zdravím oboch a počúvam vašu reláciu, ale som zhrozený nad tým, že kde sa my dostávame ako spoločnosť, keď už v rádii sa nedá prečítať názov knihy. Však tá kniha sa niekde predáva, tam čo je napísané, že hruškový kompot, alebo čo tam je napísané, keď tam nemôžeme byť verejní. To už do takejto situácie, že nemôžeme, a hovoríme všetci o slobode slova, tak nehnevajte sa na mňa. Vieme, že ste pod sankciami, ale vy musíte ustať. Vy ako rádio musíte mať právne zastúpenie také, že voči takýmto veciam vás ochráni. To nie je nemysliteľné, aby sme nemohli čítať názvy knihy. Ďakujem vám, do počutia. Ďakujeme pekne. Žiaľ, systém je nadstavený, ako je nadstavený. Zákon 264 z roku 2022 zbierky zákonov z neskorších predpisov je napísaný legislatívne, ako je napísaný. Keby to fungovalo, milý poslucháč, tak, že poslucháč prečíta názov knihy v Eteri,
na nás sa uvalí sankcia 15 000 eur a ten poslucháč, ktorý to v Eteri povedal, tých 15 000 eur aj zaplatí, no nech sa páči, lenže tieto sankcie sú pre nás ekonomicky likvidačné a my by sme boli veľmi neradi, keby sme rádio museli zrušiť a zavrieť na margo sankcií, pretože sa nejako prečítala kniha. Žiaľ, zákon je tak nadstavený, treba ho rešpektovať. 041 76 333 33. Dobrý deň, ste v Eteri. Váš priestor 60 sekúnd. Dobrý deň, pani Zacharová. Jak chcete pomôcť Slovensku a hlavne v konsolidácii, zrušte váš úrad, lebo je nepotrebný. Tie platy, čo tam máte všetci, keď sa použijú na konsolidáciu, to bude výhra pre Slovensku. A pán moderátor, to už není koho poslať do tejto relácie. Ďakujem. V prvom rade, milí poslucháči, dovolím si zareagovať najprv na ten môj podnet a rovnako vyzývam poslucháčov. Otázky sa primárne kladú hosťovi, nie moderátorovi. Pozývame všetkých, pozývame ministrov, poslancov, koalície, opozície. To, že Progresívne Slovensko odmieta chodiť do Rádia Frontinus, tak odmieta, lebo majú na to dôvody napríklad také, že oni nebudú sedieť v jednom štúdiu, kde sedel aj napríklad poslanec vtedajší poslanec v roku 2016 Milan Mazurek a že oni odmietajú sedieť v rovnakom štúdiu, kde sedeli údajne fašisti, podľa ich slov. Každopádne chodia ku nám predstavitelia SAS, chodia ku nám predstavitelia KDH, ktorí ku nám prídu aj o nejaké 2-3 týždne a podobne. To znamená, že dávame priestor naozaj všetkým, úrad splnomocnencov, respektíve úrady splnomocnencov máme na Slovensku, splnomocnenec vlády je vysoký ústavný alebo teda verejný činiteľ v štátnej správe. Pani Zacharová, teda na vás tam bol podnet, že najlepšie by bolo, keby sa zrušil úrad pre rozvoj občianskej spoločnosti. Myslíte si, že by to prospelo, keby sa tento úrad splnomocnenca zrušil? Ja si myslím, že by určite neprospelo tomuto štátu a verejnej správe, štátnej správe zrušenie tohto úradu, pretože ako som povedala aj na začiatku, ten úrad tu má svoje pevné miesto, je nositeľom participácie, je nositeľom metodiky tvorby verejnej politiky a rôznych verejných politík. My sme, nechcem to povedať tak trošku, aby to neznelo nejako arogantne, ale my sme tí, ktorí vytvárajú priestor pre dialog medzi štátom, medzi štátnymi, medzi ústrednými orgánmi štátnej správy a tou občianskou spoločnosťou, pretože, a ja to poviem opäť a budem to počiarkovať, občianská spoločnosť to nie sú len mimovládky, to sme my všetci, to sú ľudia, ktorí sa snažia robiť dobré veci, ktorí povýšili to dobro druhých a zaistenie dobra druhých nad svoje vlastné. A ja si myslím, že to je práve to ušlachtile na nás, na občanoch, na nás, ktorí tu žijeme v tej krajine, ktorí zdieľame všetko to, čo sa tu deje. A náš, ako keby naša úloha v tom celom je to kultivovať, je to doniesť ako keby na stôl k tomu zelenému stolu do Bratislavy, opäť, kde tie problémy sú koľkokrát není vypočuté. Takže preto ja aj chodím do tých regiónov, preto sa rozprávam s tými ľuďmi, pretože koľkokrát tá informácia, či už dobrá alebo zlá, z tých Sečoviec, z toho Svidníka, z toho Martina sa nedostane tak rýchlo do Bratislavy. Poďme ďalej, 041 76 333 33. Dobrý deň, ste veteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd. Dobrý deň, prajem, pani poslankyňa. Splnomocníkyňa. Mám takú otázku, že prečo poslanci vštepujú do hlav ľuďom ich tajomnú nenávisť tých poslancov medzi sebou. Skúste ich vyškoliť, aby boli slušní. Nás to ako ich správanie nezaujíma. Ale chcel by som od vás, jak by sa dalo pomôcť, kedy znižíte čakacie doby na operácie klbov, kolien a tak ďalej. Pardon. Nejdem menovať, že ktoré osoby čakajú 2 roky. Kedy začnete lepšie platiť lekárov, aby neuchádzali, a sestry, čo pomáhajú občanom v starobe a v chorobe po nemocniciach. A ešte jeden bod mám taký.
robia to všetci, ale prečo sa neustále dvíhajú dane, poplatky za smeti? My občania sa cítime, že žijeme v bezprávnom štáte. Ďakujem a sa pýtam, ako to chcete moju požiadavku vylepšiť a ako chcete pomôcť. Ďakujeme pekne, vyše minútky ubehlo, všetko dobré, pekný deň. Pani Zacharová, tak teda ja aj pre poslucháčov, máme tu splnomocnenca vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti, otázka od poslucháča, kedy sa znížia čakacie doby, kedy sa zvýšia platy lekárom. To sú otázky pre štátnych tajomníkov ministerstva zdravotníctva, alebo samotnú ministerku zdravotníctva, alebo poslanca Národnej rady, ktorý je vo výbore pre zdravotníctvo, vo výbore Národnej rady. To znamená, že naozaj skúsme zvážiť tie otázky, ktoré pokladáme. To je to isté. Nebudem sa pýtať stavebného inžiniera, ako uvariť sviečkovú na smotane, a nebudem sa pýtať šéfkuchára, ako postaviť most. Ale pani splnomocníkyňa má na to odpoveď a chce zareagovať, tak nech sa páči. Zároveň tam bolo aj to zvyšovanie daní, že to robia v každom štáte. Nech sa páči vaša reakcia. Ale pán moderátor, ja musím povedať, že ja plne rozumiem otázke pána poslucháča a plne chápem, že sú jednoducho otázniky, a ktoré ich trápia. Veď toto sú skutočné problémy ľudí, ktorí žijú na Slovensku. Takže je na mieste, čo sa pán poslucháč pýtal. Čo sa týka tej nenávisti a tej politickej kultúry, aj v tom máte úplnú pravdu, pán poslucháč, pretože to, akým spôsobom sa uberá určitá, alebo teda akým spôsobom komunikuje určitá časť, či už poslancov, najmä teda tých opozičných poslancov v tom verejnom priestore, ja si myslím, že je to veľmi nedôstojné. Mali sme tu všelijaké vlády, aspoň to je môj názor, ale skutočne tak, ako to je od doby Igora Matoviča, to tu nebolo. A nepáči sa mi to. Nepáči sa mi to ako žene, nepáči sa mi to ako občianke, ako verejnému činiteľovi. Jednoducho tak toto ďalej nemôže ísť. A najmä, viete, už sme tu mali tú tragickú udalosť, ktorá vyústila 15. mája do atentátu na premiéra. Toto všetko sú len ako keby, toto je takéto hnojivo, ktoré kultivuje a len viac ešte bujne tú nenávisť medzi ľuďmi a tú polarizáciu. A ja budem rada, keď aspoň nejakou troškou prispejem práve tomu opačnému efektu, pretože ľudí a spoločnosť dnes potrebujeme spájať. Nepotrebujeme ich ešte viac ako keby oddialovať na barikády a vytvárať tú nenávisť a vytvárať tú zlé prostredie na život. Čo sa týka toho zvyšovania daní, ja by som povedala, počkajme si na konsolidačný balíček, uvidíme, za akými opatreniami prídu vrcholoví politici, za akými opatreniami príde ministerstvo financií. Ono, pokiaľ nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič. Takže ja by som počkala na to znenie toho konsolidačného balíčka. S tým, že spomenula sa tam jedna vec, rovno mi napadla aj myšlienka, zároveň mi utiekla, to sa teda občas stáva takto v živých prenosoch. Každopádne poďme ku ďalšiemu telefonátu 041 76 333 33. Dobrý deň, ste veteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd, nech sa páči. Dobrý deň, tu posluchačka Gážová Dana zo Žiliny. Milá pani Zacharová, myslíte si, že najväčší problém tohto štátu sú mimovládky ala Šimečka? Nemáme rozpočet, konsolidáciu, predsedu parlamentu, hrozí nám zastavenie eurofondov a tým pádom zhoršenie životnej úrovne. A za to môžu mimovládky? Hovoríte, že Šimečka nie je alternatíva. A akú alternatívu má teda vláda, aby odvrátila tieto problémy? Že by to boli dotácie pre Muňku, Huliaka, Kufovcov, Michelku a ďalších? A aký je teda medzi nimi rozdiel? Ďakujem. Ďakujeme pekne. Pani spolumocníkyňa, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za otázku, pani poslucháčke. Ja si nemyslím, že mimovládky sú dnes najväčší problém Slovenskej republiky. Absolútne nie. Dnešný problém je neustále sa zvyšuje ceny potravín, energií, ale to je všeobecne v Európe.
tým, že stále bojujeme s krízou, s ukrajinskou krízou. Máme tu stále ten covidový stav, z ktorého sa naša krajina, Slovensko stále nespamätali. Hovorím, netýka sa to len Slovenska, týka sa to aj okolitých krajín. Čo sa týka vašej časti otázky k mimovládnym organizáciám pána Šimečku, ja by som sa k tomu nevyjadrovala, pretože pre mňa je to veľmi politická otázka a opäť ja ako technokrat, ako vysoký štátny úradník sa môžem na veci pozerať skôr odborne. Tie dotácie, ktoré boli poskytnuté z verejných zdrojov mimovládnym organizáciám, ktoré sú teda blízke pánovi Šimečkovi, išli z nejakého fondu, išli z nejakého ministerstva, čo sa týka ministerstva spravodlivosti, z ktorého časť týchto dotácií išla, je potrebné si preštudovať správu, ktorú už dnes ministerstvo spravodlivosti k dispozícii má. Takže poďme sa rozprávať o faktoch, poďme sa rozprávať o odborných veciach, o konkrétnych veciach a myslím, že tam by som to asi zaramcovala. 0417 76 333 33, a ďalší poslucháč by mal byť v éteri. Dobrý deň, nech sa páči, vašich 60 sekúnd, prosím, keby ste si dali tichšie rádio. Dobrý deň. Ja by som chcela len toľko povedať, že ona, pani, neviem, za ktorú stranu je, za komunistickú, neviem, lebo zrejme to tak aj vyzerá, ale ja vám chcem povedať, že najhorší host a váš predchádzajúci moderátor, veľmi slušný a veľmi šikovný, povedal, bol najhorší Ficenko. A však to my vieme, len sa ho nemôžeme zbaviť. A vy tu nám tu rozprávate takéto dristy, pani spolomocnienka, tak vy ste červená, nechcem povedať ako čo. Ďakujem pekne, dovidenia. Nech sa páči vaša reakcia. A k tomuto poviem len toľko, že moja funkcia a úrad je apolitický, je to poradný orgán vlády, to znamená, že ja zastupujem štát vo všetkých otázkach a všetkých agendách, ktoré sa týkajú činnosti štátu versus občianska spoločnosť a teda mimovládne neziskové organizácie. 041 76 333 33 je telefónna linka, ktorá stále zvoní. Dobrý deň, ste v éteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd. Rovnako vás poprosím, keby ste si dali tichšie rádio. Nech sa páči. Momentík. Takto. Pán moderátor, keby sa mi bolo podarilo zavolať tých, čo ste povedali, ale to sa mi nedarí. 8 až 12 krát volám do Frontinusu, nestíham, teda nestínem to. Chcel by som len poprosiť tú pani, že či sú ochotné pomáhať, čo sa týka urýchlenia tej čakacej doby na tieto operácie, na to mi neodpovedala. Takže ja ani neviem, kto je, čo je, mňa politika nezaujíma, ale mňa zaujíma to, čo nás bolí. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Pani spolomocníkyňa. Ja k tomu poviem len toľko, opäť sa budem opakovať, že úrad spolnomocnica je poradný orgán vlády. Ja sa budem snažiť na túto otázku u svojich kolegov na ministerstve zdravotníctva nájsť odpoveď. Budem sa dotazovať, napriek tomu, že toto nepatrí ako keby do portfólia úradu spolnomocnica, ale opäť tuto skutočne vidíme, že aké problémy trápia našich občanov, aké problémy trápia nás všetkých, že toto sú veci, ktoré sa jednoducho musia zmeniť, musia sa zlepšiť. Na to tu je tá vláda, aby riešila tie problémy, na to sú tu rezorty, aby vedeli veľmi flexibilne, agilne reagovať na tieto problémy a strasti, ktoré trápia všetkých ľudí. Takže zo svojej pozície sa môžem dotazovať na ministerstve zdravotníctva, ale opäť, napriek tomu, že to nepatrí do agendy a do portfólia na úradu spolnomocnenca, ale aspoň takýmto spôsobom sa môžem ako keby opýtať na niekoho. Keď budete mať možnosť byť s ministerkou zdravotníctva, budete jej túto problematiku tlmočiť? Pokiaľ budem mať príležitosť s pani ministerkou sedieť, tak určite áno. 041 76 333 33. Ďalší telefonát. Dobrý deň, ste v éteri, nech sa páči, vašich 60 sekúnd. Dobrý deň, tu je poslucháč zo Žiliny.
Ja by som chcel naopak pani Simonu Zacharovú podporiť v jej názoroch a pohľadoch, hoci nie som volič koalície ani zďaleka, ale vážim si a oceňujem jej korektný prístup ku všetkým problémom, o ktorých hovorí. Jednu snáď ešte otázku alebo poznámku by som mal k odvolávaniu pána Šimečku. Pán Šimečka zrejme neporušil žiadny zákon ani predpis, čiže je otázne, prečo je odvolávaný. Ak je odvolávaný z akýchsi morálnych dôvodov, potom je otázne, či aj podpredseda vlády, pán Gašpar, ktorý je aj priamo obvinený, nie ešte obžalovaný, ale obvinený, pardon, podpredseda parlamentu, prepáčte, rovnako aj podpredseda parlamentu, pán Žiga, ktorý je zrejme obvinený, dnes už nie, vieme prečo dnes už nie, čiže ak sa dívame na problém pána Šimečku z morálneho hľadiska, potom je otázne, či aj povedzme títo dvaja poslanci, respektíve podpredsedovia, nemajú rovnaký morálny problém. Ďakujeme Ďakujem, pekne. To je všetko. Vyše minútky ubehlo. Pani spolnomocníkyňa, nech sa páči. Ja ďakujem veľmi pekne pánovi posluchačovi za vyjadrenie podpory, veľmi si to vážim. Ďakujem veľmi pekne aj za vašu otázku. Čo sa týka pána Šimečku a odvolanie podpredsedu parlamentu Michala Šimečku, ja som sa k tomu vyjadrila, hovorím opäť, je to, pre mňa je to veľmi politická otázka, ktorá štátnemu úradníkovi, vysokému štátnemu úradníkovi neprislúcha až tak hodnotiť, ale ja keď som nastupovala do úradu splnomocnenkyne, tak jeden z mojich cieľov bolo úrad držať vysoko odborne, vysoko profesionálne, nepúšťať sa do žiadnych politických tém, neangažovať sa politicky, to zbytočné politikárčenie, to nám nikomu nepomôže. No a čo sa týka ešte k tej vašej otázke, mňa rovnako po nástupe do úradu vyrušovalo elitárstvo. Uh-huh. Niektorých ako keby pár vyvolených mimovládok z Bratislavy, hej, ktoré malo vydláždenú cestu k najväčším finančným zdrojom potrebný na ich činnosť. No a dnes vidíme, že ako to financovanie rôznych aktivít sa stalo predmetom práve toho politického zápasu v parlamente. Takže možno tá otázka je na mieste aj tu, že čo spôsobilo to odvolávanie. Ale opäť, musím povedať, ako, a povedal som to na začiatku, ako občana ma vyrušuje politická kultúra aj opozície a aj určitých mimoparlamentných strán. Jednoducho nemôžeme na Slovensku stavať náš život, naše každodenné aktivity na nenávisti. Musíme sa ako spoločnosť zomknúť, musíme ako spoločnosť si pomáhať a bojovať za jeden cieľ, inak tú situáciu neustojíme a vždy tu bude tá obrovská priepasť, vždy sa tu budeme deliť na my a oni, vždy sa tu budeme deliť na starú generáciu a mladú generáciu. Neexistuje, aby mladí ľudia povedali, že dôchodcovia nemajú nárok na dôchodok. To sa nesmie stať. Jednoducho, to sú pre mňa červené čiary a ja sa budem snažiť tieto rozdiely potierať. 041 76 333 33 a ďalší poslucháč by mal byť v týchto sekundách v eteri. Technický problém s telefónnou linkou 041 76 333 33 a poslucháč opäť telefonuje. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, pán moderátor. Najprv vás by som sa chcela spýtať, prečo ste nezastavili tú pani, ktorá vulgárne vlastne povedala výraz Ficko. To je podľa mňa vulgarizmus a niekoho pomenovala, že je červený. Sú to také relatívne slušnejšie, ale urážky a čiže vulgarizmy, lebo vulgarizmus má vlastne uraziť človeka alebo ponížiť. To je prvé. A pozdravujem pani Zacharovú, ale napriek tomu, že sa snaží o objektivitu, mám pocit, že je ako keby ustráchaná a bojí sa. Bojí sa povedať niečo proti opozícii. Rozpráva ako právnik,
To znamená, že ako si sa jednoznačne nevyjadruje k tým problémom, ktoré spôsobuje táto doba. A tie reči o tom, že si máme pomáhať a že máme byť ústretoví a slušní a podobne, už mi pripadajú iba ako hlúpe frázy. Prepáčte, prosím. Mm-hmm. Ďakujeme pekne, pani Zacharová. Nech sa páči vaša reakcia. Pre mňa je veľmi podnetné tu dnes sedieť a vnímať ľudí. Ľudí, ktorí žijú každodenný život, ktorí chodia do práce, ktorí sa starajú o svoje rodiny, ktorí tu platia dane v tomto štáte a počúvať ich problémy. Hovorím, preto chodím aj do regiónov, preto sa s ľuďmi rozprávam, preto sa rozprávam s malými občianskými združeniami, ktoré pôsobia v tých regiónoch, ktorí poznajú tie problémy. A skutočne vidím, že tá situácia je trošku frustrujúca na Slovensku. Uh-huh. Že jednoducho sú tu veci, ktorými sa musí štát zaoberať, musí ich veľmi rýchlo sanovať. Ja by som ale nestrácala možno nádej v tom, že by sme si mali prestať pomáhať, alebo by sme mali byť k sebe ústretoví, veď to je práve to, keď človek človeku začne byť vlkom, tak skutočne táto spoločnosť sa nebude posúvať a my tu predsa dnes sme, aby sme vytvárali hodnoty, aby sme bojovali pre ďalšiu generáciu, ktorá príde. Ja som to povedala už aj predtým a ja tu chcem vychovávať svoje deti jedného dňa a chcem, aby tento štát, táto republika prosperovali, nie aby nás politika vlastne nejakým spôsobom polarizovala a stávala nás na strany dvoch barikád. Uh-huh. Takže ste idealistka? Ja sa vždy pozerám na veci, áno, pozitívnou optikou, alebo snažím sa vždy vo veciach hľadať to dobré, snažím sa vždy veci vylepšovať, pokiaľ je to možné. Takže áno, myslím si, že som asi idealistka a nenechám si to zobrať. Poďme ku poslednému telefonátu 041 76 333 33. Prosím, keby ste si dali tichšie rádio, ste v éteri. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa tu je Jožo z Turca. Pán redaktor, a čo keby ste si tak zobrali 2 mesiace takej dovolenky, aby ste nás už neotravovali v tomto rádiu? Ďakujem vám. Dovolenku som čerpal. Ďakujem pekne, už mám na tento rok vyčerpanú. Poďme plynule ku našim SMS-kám 0903 398 983 a mailová adresa studio@frontinus.sk. Dobrý deň, pani Zacharová. A čo pán Fico aj jeho pekný synček, čo vyženil milióny cez ženinu firmu, čo dostala od tatička Fica posluchač nepodpísaný, nech sa páči. To si asi sa mi zdá, že na tú dotáciu, čo dostala Svetlana Ficová na ten právny výskum v rámci Univerzity Komenského. Neviem sa k tejto otázke vyjadriť. Nie je to váš objekt. Poďme ďalej. Dobrý deň, Rádio Frontinus. Chcel by som sa spýtať vášho hostia, či by nebolo možné vyvodiť hmotnú zodpovednosť ohľadom tých peňazí a tie peniaze, či by sa nedali použiť napríklad pre dobrovoľných hasičov alebo záchranárov. Ďakujem, Luboš. Asi na margo dotácií, čo dostali tie neziskovky spojené s pánom Šimečkom, lebo neviem teda konkrétne, o aké peniaze sa jedná. Nech sa páči. Neviem konkrétne ani ja, či sa skutočne jedná o tieto mimovládne organizácie blízke pánovi Šimečkovi. To by bola otázka hodná na relevantné orgány, na konkrétne orgány, ktoré udelovali dotácie týmto mimovládnym neziskovým organizáciám a tomto občianskému združeniu. Ale pán poslucháč má pravdu v tom, že áno, mali by sa viac vynakladať prostriedky práve pre, ako som už nespomínala, dobrovoľných hasičov na nákup techniky. Mnohokrát tí dobrovoľní hasiči sú tam ešte skôr ako štátni, hej, ako riadni hasiči. Už pomáhajú na tom mieste, zachraňujú, mnohokrát zachránili životy, už len tým, že tam prišli, ale prví, hej. Ale takisto aj dobrovoľní záchranári, ktorí majú prístup do ťažko prístupných alebo do neprístupných oblastí. Takže ja som už povedala, už som deklarovala, že sa budem snažiť a budem robiť všetko preto, aby
mimovládne neziskové organizácie tohto typa, tohto charakteru dostali to, na čo majú nárok, pokiaľ budú žiadať o dotácie, pokiaľ budú vypísané národné projekty, do ktorých sa môžu zapojiť, je potrebné, aby sa zapojili a je na mieste, aby skutočne ten finančný príspevok dostali. Dobrý deň. Chcem sa opýtať, prečo ste nespomenuli aj zoznam poberateľov dotácií, ktoré uverejnilo Progresívne Slovensko, napríklad súrodenci Kufovci? To sa pýtala aj posluchačka Gažová, ak sa nemýlim, že tie dotácie sa neriešili presne pre pána Huliaka, Michelka a tak ďalej. Nech sa páči. Ja sa momentálne neviem k tomu vyjadriť. Ja sa priznám, že z médií som videla nejakú tabulku, kde boli popísané... Pani Holečková sa mi zdá, že tú tabulku zverejnila z KDH. A hovorím, priznám sa, neviem, či to bola konkrétne pani Holečková, alebo videla som to v tom internetovom priestore, ale neviem sa momentálne teraz vyjadriť k tomu, o aké dotácie išlo a odkiaľ boli tieto dotácie týmto konkrétnym osobám udelené, takže budem si to musieť naštudovať, pretože je to čerstvá informácia, pokiaľ viem, takto do verejného priestoru prišlo včera, ak sa nemýlim, opravte ma, pán moderátor. Včera, predčerom zhruba. Takže tiež samú ma zaujíma vlastne o aké dotácie, akého charakteru išlo. Dobrý deň, celý týždeň riešite odvolanie Šimečku. Nemali skorej odvolať tých, ktorí tie dotácie odsúhlasovali a kontrolovali, či už za Matovičovej alebo Ficovej vlády. Alebo tam sedeli takí babráci, ktorí zistili po 20 rokoch, že nadácia Šimečku vyciciava štát. Poslucháč Miro je podpísaný. To znamená, že či by nemali byť práve postihnutí tí ľudia, tak to možno myslí, ktorí sú priamo na tých fondoch a priamo prerozdeľujú tie dotácie. Že teda nemal by mať postih pán Šimečka, alebo teda jeho rodinní príslušníci, typu zbavenia postu pod predsedu Národnej rady, že by nemal mať postih daný, kto bol vtedy na čele garnitúry, ale teda ten, kto mal na starosti v tom danom fonde prerozdeľovanie dotácií. Ako sa pozeráte na tento pohľad? Čo sa týka na fondu na podporu menia a kultúry, alebo keď to boli samozrejme grantové plnenia z Ministerstva spravodlivosti. Nuž všade sedí nejaký človek, všade sedí nejaký ľudský faktor, ktorý sa týmto dotáciám alebo tejto celej schéme venuje a tak ďalej. Áno, je na mieste kontrolovať ľudí, je na mieste kontrolovať celý ten systém, ostatne však to Ministerstvo spravodlivosti, v tomto prípade hovorím o Ministerstve spravodlivosti, to Ministerstvo spravodlivosti spravilo, dalo si vypracovať audit, či jednoducho celý ten mechanizmus udeľovania grantov je v poriadku, či zohľadňuje tú aktuálnu situáciu, či je dobre nastavený. Takže tá správa už, ako povedal aj minister Susko, on už ju má k dispozícii. Je potrebné si tú správu veľmi podrobne prečítať a identifikovať ten problém. Dobrý deň. Cesta nahradzovania pracovnej sily zahraničnou pracovnou silou je cestou do pekla. Viď západné krajiny, kde im isté komunity prerastli cez hlavu. Radšej by som išiel cestou stimulácie zamestnávateľov zo strany štátu, aby mohli zvýšiť platy našim zamestnancom. Bude nás to stať o mnoho menej financií ako náklady na vytvorenie prostredia cudzincom a riešenie následných problémov s nimi, kriminalita a podobne. Pán Šimečka je odvolávaný hlavne kvôli zneužitiu demokratických práv na ochranu príjmu svojich rodinných príslušníkov. Slušníkov, zátvorke, protesty a nepodpísaný poslucháč. Nech sa páči. Ďakujem vám pekne a rešpektujem tento názor. Áno, do veľkej časti má poslucháč pravdu, len zase musíme sa pozrieť na to aj z toho globálneho hľadiska, alebo z tej strany, že tú globalizáciu vo svete nezastavíme. Ani migráciu, ani presuny rôznych iných štátnych príslušníkov iných krajín. Toto je to, čo Európu čaká. Hovorím, či sa nám to páči, alebo nie, jednoducho tá situácia bude. Pokiaľ sa budú stavať fabriky, pokiaľ sa bude stavať tá priemyselná infraštruktúra na Slovensku, tak tých ľudí bude málo. Jednoducho my dnes, to je holý fakt, že my dnes jednoducho máme málo pracovnej sily. Je dobré, že nezamestnanosť je najnižšie, ako ste spomínali, teraz v tom poslednom období. Ja sa tomu veľmi, veľmi teším, hovorím, ale na druhej strane jednoducho je tu ten problém na stole, že máme málo pracovnej sily. Musíme im tie podmienky vytvoriť, pretože to ide v ruka v ruke s celým tým systémom.
Pozdravujem vás všetkých, počúvam pozorne ako každú nedeľu. Hostka nepriamo potvrdila, že pretlača migráciu, že sa nedá zastaviť. To ako naozaj? Zružme úrady práce, dávky v nezamestnanosti a bude toľko pracovnej sily, že nebudeme potrebovať tzv. Atomových inžinierov z tretích krajín. Váš úrad splnomocnenca koľko peňazí zhltne v úvodzovkách za rok zo štátneho rozpočtu, čiže aj z mojich daní? Pekný zvyšok nedele vám želá Stanislav zo Stráňav. Ďakujem veľmi pekne pánovi Stanislavovi za otázku. Ja nepodporujem migráciu, pokiaľ to tak je pochopené, tak to nie je v poriadku. Ja len jednoducho pozerám na to triezvými očami, že tá situácia tu je. Uh-huh. Tej situácii sa nevyhneme a to sa myslím zhodneme všetci na tom, že jednoducho máme tu tých Ukrajincov, máme tu ukrajinské ženy, ukrajinské deti. Tieto deti potrebujeme dostať do škôl, aby sa zapojili do riadnej školskej dochádzky, pretože pokiaľ tu títo ľudia ostanú, tak sa jednoducho budú musieť podieľať na správe alebo budú sa musieť podieľať na chode tohto štátu ako každý daňový poplatník, ako vy, ako ja, ako poslucháči. Ešte tam bola druhá časť, ak mi pomôžete, tej otázky. Áno, zružme úrady práce, dávky v nezamestnanosti a bude toľko pracovnej sily, že nebudeme potrebovať tzv. Atomových inžinierov z tretích krajín a teda to, že koľko peňazí za rok zhltne zo štátneho rozpočtu váš úrad, to znamená, že koľko stojí štátny rozpočet chod úradu splnomocnenca pre rozvoj občianskej spoločnosti. Ja sa neprikláňam k názoru, že by sme mali nejaké úrady rušiť a aby sme mali rušiť úrady práce, pretože to sú práve tie inštitúcie, ktoré administrujú, ktoré regulujú, ktoré pomáhajú našim občanom nájsť si prácu na Slovensku. Takže to je možno trošku nepochopené. Myslím si, že každý úrad a každý úradník, ktorý robí svoju prácu a robí svoju prácu poctivo, a robí svoju prácu v prospech Slovenskej republiky, prospech štátnej správy, si zaslúži uznanie, má tu svoje miesto. To je tak všetko asi, čím som to zaramcoval. Pridávam sa k občanom, čo sú proti baterkárne na Slovensku. Poslucháčka Darina zo Žiliny je podpísaná, teda možno také konštatovanie. Aký je váš pohľad na tú baterkáreň, ktorá má vzniknúť v Šuranoch? Ja samozrejme ako každý človek podporujem rozvoj priemyslu, rozvoj obchodu na Slovensku. To, že k nám príde nový investor, je len dobre. Vždy je to, samozrejme musí to byť pod určitými podmienkami, lebo keď sme to ešte kedysi za administrovania pána Dzurindu, keď prišli rôzne automobilky a dostali daňové úľavy, daňové prázdniny v podobe 100-200 miliónov. Myslím si, že to nebola najschodnejšia cesta, ako motivovať a lákať investorov, ale k tomu by sa vyjadril lepšie určite ekonóm, alebo pani ministerka hospodárstva, alebo iní ľudia, ktorí majú oveľa viac informácií. Hovorím, na jednej strane je dobre, keď vytvárame pracovné pozície. To je to, čo tento štát potrebuje. Na druhej strane, čo sa baterkárne týka, všeobecne to poviem tak, je dobré stavať fabriky, ale a teraz hovorím osobne svoj názor, nie je dobré zaberať úrodnú pôdu na Slovensku, pretože my ako krajina, ktorá pochádzala z toho agrárneho prostredia, kde sme boli absolútne sebestační, kde sme si vedeli dopestovať takmer všetky plodiny na Slovensku, sme dospeli do štádia, kedy, ak sa nemýlim, tak myslím, že okolo 85% potravín sa dováža. Už nie sme schopní si ich vypestovať, si ich vyprodukovať. Takže to je to, čo mňa ako občana hneva. Treba hlavne pomáhať našim ľuďom, nie cudzím. Treba znížiť byrokraciu, kde máme nadmerné množstvo pracovníkov. Treba znížiť počet vysokých škôl, kde študenti nemajú po skončení žiadne uplatnenie. A treba zamestnať našich ľudí, nie cudzích. Taktiež nepodpísaný poslucháč, pani spolumocníkyňa? Určite áno. Áno, ja sa stotožňujem s tým, že musíme našim ľuďom pomáhať, mladým ľuďom, najmä mladým rodinám, aby nemali nejaké pohnutky odchádzať do zahraničia, aby si budovali svoje rodiny, svoje väzby, svoj život práve tu na Slovensku. To je tá skupina, ktorá ten štát bude stavať a ktorá
bude zodpovedná za chod tohto celého štátu. A čo sa týka tej administratívnej záťaže, ja úplne súhlasím s pánom poslucháčom. Ono, napriek tomu, že máme na Slovensku široké možnosti čerpania finančných prostriedkov Európskej únie. A teraz tak zabrdnem ešte akože v rámci svojej agendy. Nech sa páči. Prostredníctvom Európskych štrukturálnych fondov, investičných fondov, mnohé organizácie, ktoré môžu pomáhať ľuďom a ktorých orientácia je práve na človeka, túto možnosť nevyužijú. Malé združenia, ktoré pomáhajú napríklad potravinových púšťach na Slovensku, nikdy respektíve zriedka dosiahnu na nejaký grant. Dôvodov môže byť viacero. No, napríklad aj vyhlásené výzvy buď nekorešpondujú s potrebami regiónu, sú ťažko zrozumiteľné, alebo práve prinášajú tú prívysokú administratívnu záťaž. A pokiaľ pán posluchač myslel práve tú administratívnu záťaž na úradoch, tak opäť spomeniem úrad splnomocnenca a náš projekt, ktorý som spomínala už na začiatku, učiace sa inštitúcie, kedy my úradníkov učíme, ako eliminovať administratívnu záťaž v rámci samozrejme nejakých možností, ako strategicky pristupovať či už k rôznym problémom, ktoré majú na stole, že jednoducho je tu stále nejaký zaužívaný úsud, že 30 dní, hej, 30 pracovných dní na vybavenie určitého úradníckého úkonu a tak ďalej. Dokážu to spraviť za rýchlejší čas, dokážu byť viacej efektívni. Takže aj k tomuto slúži tento náš modul, učiace sa inštitúcie, a ja verím, že sa do neho zapojí čo najviac štátnych úradníkov. Pani splnomocníkyňa, aký je váš názor na splnomocnencov vlády pre rómsku otázku, ktorí okrem miniania obrovského množstva peňazí nespravili nič a Rómovia žijú ešte horšie? Čo ste vykonali pre Slovákov dobré a čo hovoríte na sľuby politikov o lacných potravinách, ktoré sú stále drahšie a drahšie? Nech sa páči. Čo sa týka úradu splnomocnenca pre rómske komunity, s pánom splnomocnencom Daškom je to môj prirodzený partner na spoluprácu. Spolupracujeme veľmi úzko, sme vo veľmi úzkom kontakte. Nie je pravda, že by tento úrad nevykonával žiadnu prácu alebo žiadnu činnosť. Práve naopak, mnohokrát je to práve tá mravenčia práca niekde, poviem to tak, niekde v tej tme, hej, kde sa dejú tie dobré veci. Pretože úrad splnomocnenca pomáha v rôznych oblastiach, či už je to na východe Slovenska, juhovýchod Slovenska, kde sú tie problémy s rómskou komunitou najpálčlivejšie a najväčšie. Ja sama som bola v Sečovciach, bola som na Spíši v regiónoch, bola som v pohronskej oblasti, kde všade máme tieto problémy s komunitami. Ten problém nevznikol ani dnes, ani včera, ani minulý rok. Toto je dlhodobý problém, na ktorý nás upozorňuje aj Európska únia, na ktorý nás upozorňujú rôzne medzinárodné organizácie. Nie je jednoduché túto otázku riešiť. Ale ak môžem povedať jeden taký pozitívny príklad. V Topolčanoch je komunitné centrum, o ktoré sa stará jedna nezisková, mimovládna nezisková organizácia, ktorá vykonáva aktivity vlastne v integrácii, v etablovaní rómskych obyvateľov do bežného života, do každodenného života. Toto je organizácia, respektíve toto komunitné centrum robí tak neskutočne skvelú prácu. Ja som prišla, tam sú aj byty, teda kde títo minoritní, alebo teda kde táto rómska menšina býva, sú tam celé rodiny s malými deťmi. Skutočne ja by som každému odporúčila, aby sa tam prišiel pozrieť, v akej čistote a v akých skvelých podmienkach títo ľudia žijú. A to chcem poukázať na to, že keď im podáme tú pomocnú ruku, keď im pomôžeme, keď im dáme tú šancu, tak verte mi, že nikto sa nechce vrátiť do zlých podmienok, nikto sa nechce vrátiť do nejakej
poviem to tak trošku vulgárne, špiny, alebo teda do nejakého znečisteného prostredia. To sú deti, ktoré dnes vedia obsluhovať tablety, pretože sa im venujú tí pracovníci z milovaných neziskových organizácií. Vedia čítať, vedia písať. Ja som sa s mnohými tými deťmi rozprávala. To sú 14-15 roční tínedžeri, ktorí už majú predstavu o svojom živote. Jeden chce byť kuchár, ďalší si chce založiť malú firmu, drevorezbársku a tak ďalej. Pre mňa toto je práve to, čo by sme mali robiť, a toto je tá motivácia, že veci sa dajú robiť aj lepšie. To sú tí ľudia, ktorí pracujú pre ľudí. A takouto peknou myšlienkou zakončila dnešnú politickú reláciu a komentáre debata na telefón s Dominikom Papanom, spolumocníkyňa vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti, magisterka Simona Zacharová, MBA. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne a prajem všetkým poslucháčom Rádia Frontinus peknú nedeľu. To isté prajeme aj my, no a my sa budeme počuť budúcu nedeľu 22. septembra opäť od 9:30 do 11. hodiny. Príjemnú dobrú chuť k nedeľnému obedu vám želá Dominik Papala. Všetko dobré a do počutia. Reláciu Debata na telefón vám priniesol Kávoholik. Vaša cesta k zážitku z kávy. Viac na www.kavoholik.sk. V tejto relácii boli použité reklamné informácie. Rádio Frontinus. Všetko, čo chcete počuť po celý deň.